Zobrali drinky, nejaké... Drinky máte? V rukách pozerám. Nikto nič? Nič. Ach, dobre, tak dúfam, že ste sa aspoň dobre najedli. No, poďme na to. Dobre. Ja by som iba na začiatok povedal také organizačné info. Vždy speakera nájdete dole v slove meeting v vlastne zóne, ktorá je dole. Sme na kanáli 3, to znamená, že ak máte slúchadka prepnuté, prepnite si ich naspäť, ideálne na kanál 3 a takisto dávajte hashtag do slajda, hashtag CodeCon a tam si zvolite IBL Stage. Vďaka tomuto partnerovi tento stage existuje a sme tu. A máme bohatý program dneska, ktorý uvidíme ešte, jak ďalej pôjde v zmysle aj nejakých AI tém. Teraz za chvíľočku budeme mať trošku ešte inú tému, že Marko? Presne tak. Ale chcem ešte dodať jednu vec, že poprosím vás, vždy keď budete končiť po prednáške a budete chcieť odísť z tohto stageu, prosím vás, vráťte nám naspäť slúchadielka, lebo sa nám to potom tu mixuje a stane sa, že zrazu sa objavíte alebo počujete iný hlas alebo inú prednášku, ako by ste chceli. Takže díky, Matej, neviem ako vás, ale ja teraz, jak som si prečítal ten názov, že koniec programátorov, tak to ma celkom zaujalo, lebo určite veľa z vás sú programátori. No počkaj, otázka je, že tak sa môžeme precvičiť po obede, že kto z vás sú tu všetko programátori, developeri, ITčkári, OK. Tak téma, že koniec programátorov je asi ideálna, nie? Prišli si vypočuť svoju budúcnosť, hej? Jakub Novák by nám o tom chcel vlastne povedať a téma je vlastne case study 90-minútového webu, to znamená, že nejaké zrýchlenie toho, čo viete spraviť veľmi rýchlo, veľmi jednoducho v akýchkoľvek technológiách, keď si vyberete framework. Takže poď asi na to. Poď, Jakub. Poprosím veľký potlesk. Ešte vás poprosím, že počas prednášky Jakuba, ľudia, pokladajte otázky na slajdo. Keď vlastne budeš mať po 40 minútach, máme ešte nejaký set minút na otázky, takže ľudia si ťa tu pogrilujeme, dobre? Dobre, ja mám ešte jedno slajdo, takže mimo toho vášho... OK. Vedia hlasovať aj popri tom. Dobre, fajn. Poviem. A nezabúdajte potom dať aj feedback, takže všetko si zaznamenávajte. Nech sa páči. Veľa šťastia. Predpokladám, že ma počujete. Môžete niekto aspoň zdvihnúť ruku, keď ma počujete? Výborne. A ešte asi nevidno moju prezentáciu. Dobre. Pred pár rokmi, nie tak úplne dávno, by to, čo dnes dokážeme postaviť za víkend, bolo absurdné. Prečo? Z veľmi jednoduchého dôvodu, nie preto, že by sme boli hlúpi, ale preto, že sme rozmýšľali v limitoch jednotlivých technológií. No a teraz sa dostávame do doby, kde v podstate jediným limitom je naša predstavivosť, nie daná technológia. A ono je to krásne, ale zároveň je to aj desivé. Prečo? Pretože na jednej strane ľudia, ktorí sú naskilovaní a vyrastajú s tými technológiami, ja sám pracujem v ITčku, teda s technikou od 10 rokov, čiže od nejakého, kedy som naozaj začal pracovať, dajme tomu od 14, tak už je to takmer dekadu a v podstate vidím celý ten vývoj toho, kedy som sa musel učiť niečo pomaly na papier písať a zrazu viem prísť a ten istý kód dosiahnuť v priebehu niekoľkých sekúnd, dostať ho von pomocou vibe codingu. To neznamená, že ho nečítam, to znamená, že som nemusel ja písať ten kód. No a čo to znamená pre nás dnes? Že naozaj len tá naša predstavivosť je limit. Len to, čo si dokážeme predstaviť, nás brzdí v tom, aby sme to dokázali postaviť. Názov prednášky je, že koniec programátorov, začiatok orchestrátorov. Dostaneme sa k tomu, že čo si myslíte vy, že či je teda možné, že programátori skončia. Ak chcete, viete sa zapojiť na slajdo. Bude tam zo pár ankiet. Mňa zaujíma veľmi váš názor na to. Vidím, že je tu rôzne vekové publikum. Tak veľmi ma zaujíma, ako to vnímate vy. Lebo ja vám to viem povedať z môjho pohľadu ako človeka, ktorý vo väčšine firiem je vnímaný ako juniorný, aj napriek tomu, že už za sebou mám niekoľko rokov v praxi. V aktuálnej firme pracujem tento mesiac 3. rok, predtým som pracoval v 870 000 korporáte ako programátor robotických ramien. To bolo ešte počas strednej školy a ešte predtým som podnikal ako podnikal. Nedalo sa mať živnosť, takže to bolo skôr také nakolené podnikanie a pracoval som na vývoji a na údržbe e-shopov. Čiže viac menej som si prešiel tým frontendom aj tým backendom. Skúsil som si veľa technológií, ale nikdy ma nebavilo písať kód, nikdy ma nebavilo sedieť za tým počítačom. Vždy ma viac bavila tá vízia toho, kam vieme ten produkt alebo tú firmu dostať a už až tak veľmi ma nezaujímalo to, že akým spôsobom nakodiť ten daný, ja neviem, napríklad web. Čo sa deje dnes? Čo máme k dispozícii a čo vám tu chcem ukázať je, že ako vieme veľmi jednoducho, že nikdy nebolo tak jednoduchšie, napríklad na prípade webu. Mám len 45 minút, čiže nebudeme si ukazovať praktickú ukážku, je tu video, kde si to budete vedieť pozrieť po naskenovaní kódu. Ale čo sa deje v dnešnej dobe je, že v podstate dokážeme v priebehu minút bezplatne vytvoriť prototypy. My si ukážeme, ako použiť Vercel, ako použiť GitHub, Codex.
to je tiež v tom videu, ktorý je v podstate bezplatný a že aj vytvorenie tých účtov trvá celé dokopy asi 25 minút. Ak viete, čo máte robiť. Ja som si to meral potom, keď som nahral to video, tak viac menej mi to trvalo nejakých 17 minút. Od úplnej nuly, od založenia účtu, preklikať sa všetkými tými odkazmi, založiť si všetky účty, GitHub, Vercel, na OpenAI, aby som si stiahol kodex. A vedel som, akú chcem použiť technológiu. Vedel som, že chcem použiť Next.js. Áno, dá sa tu polemizovať o tom, či je to najlepšia technológia, k tomu sa dostaneme tiež ďalej. Určite to nie je najlepšia. 1000 ľudí, 1000 chutí. Každý si vyberie to, čo mu vyhovuje najviac. Je veľmi veľa možností, môžete kľudne hlasovať v telefónoch, alebo teda napísať, že s čím ste sa stretli. Ja to vidím aj tuto na mobile, ja som si to dal tak, aby som vedel viac menej to vidieť aj počas prezentácie. No a je veľmi veľa nástrojov a naozaj každému vyhovuje niečo iné. Čo ja som si zatiaľ skúsil, bolo prakticky všetci tí veľkí hráči a keď si všimnete, akou rýchlosťou sa aktuálne dostávajú na to, ako strašne sa predbiehajú. Môj šéf niekedy, myslím, že mesiac dozadu sme sa bavili tesne pred tým, keď vyšiel DeepSeek V4 Pro, neviem, či to registrujete, kedy to vyšlo, tak tesne predtým sme sa bavili niečo o tom, že no a ktorý je teraz najlepší model, že čo vlastne, aký bude náš ďalší smer, ako budeme smerovať, čo vlastne chceme robiť, akým spôsobom to budeme používať. A hovorím, že fú, že to sa nedá sledovať, že akože aj non-stop. Hovorím, ak by som to mal sledovať, tak nič iné nerobím, len celý deň čítam internet a hľadám, kto kedy čo releaseol. Lebo viac menej v priebehu jedného týždňa vyšiel Opus 4.7, kým mi pustilo nejaký nový model, Google releaseol nové Gemini a do toho DeepSeek pustil V4 Pro, ktorý v benchmarkoch doháňal Opus 4.7. Samozrejme má to nejaké stále medzery, ale tou efektivitou Mixture of Experts to bolo neuveriteľne porovnateľné voči Opusu, že dokázalo to nakodiť nejaké veci samostatne, ak ste to dokázali správne, ten kontext a tie prompty a to, čo od neho chcete zadať. Pozerám, že v podstate asi všetko z tých najväčších, najbežnejších používate aj vy. Ja osobne aktuálne používam Claude Code, Codexa, po novom, keďže už vyšiel ten GPT 5.5, ktorý celkom dosť zmenil, zásadne vrátil, aspoň podľa môjho názoru, všetko, čo budete počuť, je môj názor. Ako to vnímam ja, ako človek, ktorý s tým dennodenne pracuje a stretáva sa. V podstate ten nový model, ten Codex vrátil teraz novým modelom OpenAI podľa môjho názoru na trh, aj keď tie limity sú, aké sú, ale viac menej je to veľmi schopný model, čiže na niektoré tasky môže byť vhodný ako druhý názor, alebo záleží veľmi o tom, čo preferujete. OpenCode taktiež používam veľmi často, lebo sa do ňoho dá nahodiť veľmi veľa modelov a viete sa medzi nimi rýchlo prepínať, viete si tam customizovať veci. Pre mňa úplný ideál, lebo ja strašne rád switchujem medzi technológiami. Pozerám, že čo je tu ešte. Antigravity. Antigravity som skúšal hneď, keď vyšlo. Jediné, čo mi vadilo, boli limity, ktoré sa dali vyčerpať tak asi v priebehu 20 minút, ak ste sa veľmi snažili a spustili ste dostatok taskov naraz. Pozerám, že niekto používa aj Mistral Vibe. To som skúšal niekedy na začiatku, som skúšal Mistral, ale budem dole potom, po prednáške, tak neviem, kto napísal Mistral, ale kľudne sa zastavte, môžeme pokecať, lebo zaujíma ma, ako sa vyvíja Mistral. No a teraz v podstate kto koho ovláda? Ovládame my to AI, alebo to AI nás. Lebo keď používate Claude Code, tak koľkokrát sa vám stalo, že ste vyčerpali ten limit. Presne, keď ste niečo išli urobiť. Že presne, keď už ste chceli niečo pušnúť a zrazu, že došiel vám limit, skúste to znova o 3,5 hodiny. No už vám ostal len extra usage. Ja si stále šetrím ten extra usage, keď dávajú tokeny, alebo teda kredity zadarmo, tak ja si ho tam suším, že fakt len keď potrebujem, tak to použijem, aby náhodou som si ho nevyčerpal. Ale viac menej v dnešnej dobe stále tí agenti nie sú na úrovni, kedy by sme ich mohli nechať autonómne pracovať z mojich skúseností a vždy je tam potrebný ten ľudský input. My budeme hľadať dokonca, predstavím sa ešte trošku neskôr, budeme hľadať dokonca aj človeka, ktorý nám pomôže vo firme so statickými stránkami a frameworkmi, statické generátory, Next.js, Vite a tak ďalej. V podstate niekto, kto s tým má skúsenosti, pretože potrebujeme a snažíme sa tiež rozbehnúť na niektorých našich weboch ten vývoj pomocou umelej inteligencie, lebo je to rýchlejšie, statické stránky sú krajšie, je to prezentačný web, čiže v podstate nepotrebujete tam nič extra. A viac menej o tom je aj to video, ktoré som nahral, že ako jednoducho dokáže niekto, neviem, či ste frontend, či ste backend, ale ako jednoduché je začať z nuly a veľmi rýchlo sa učiť. Po prípade to monetizovať. Ja som to hovoril niekedy 2 mesiace dozadu na fejke, keď som bol, tak som to ukazoval študentom, že akým spôsobom sa zaregistrovať, ako použiť. Tam to bolo Claude Code.
tam trebalo síce zaplatiť, kodex je zadarmo, ale že ako rýchlo sa vedia naučiť používať nejakú technológiu, že je dobré, keď si to načítajú, aby vedeli, čo budú robiť, ale nie je to komplikované a keď ich to baví učiť sa, vedia si, ja som im to ukázal na praktickom príklade, že ako si vedia z toho vytvoriť malú brigádu a začať robiť stránky, najmä tomu ľuďom, ktorí ponúkajú služby, elektrikárom, vodárom, ľuďom vo svojom okolí, ktorým vedia za veľmi smiešný peniaz, ktorý je pre nich zároveň ako pre študentov veľmi slušný peniaz, tak vedia si navzájom pomôcť a že nám tu vzniká vlastne tá vrstva ľudí, ktorí zrazu sú schopní budovať veci, napriek tomu, že sú na začiatku a sú schopní sa oveľa rýchlejšie učiť. Čo ja vnímam už posledné 2 roky, odkedy sa začali fakt, že tie modely o dosť zlepšovať, lebo neviem, koľký z vás začínali s GPT úplne s tým prvým modelom, keď vyšiel. Ja som s ním začínal v ten týždeň, keď vyšiel, som bol, ja neviem, hneď keď sa to uvoľnilo, prakticky hneď som bol zaregistrovaný. A odvtedy v podstate sa vlečiem s tou umelou inteligenciou a v rôznych smeroch. Čiže som videl, ako sa to vyvíja, skúšal som čínske, americké, európske, rôzne modely z rôznych krajín a viac menej ten návod je už vlastne taký destilát toho, čo som zistil ja za tých niekoľko rokov, že dokázal som to urobiť za 15 minút, ale čo k tomu viedlo, že niekoľko rokov som sa s tým hral. Ja som aj predtým robil nejaké weby, že predtým som vedel, ako funguje WordPress, že som vedel, že či chcem, že áno, tu na nepotrebujem databázu, áno, tu môžem urobiť nejakú multitenant architektúru, ktorá bude ťahať na viacero webov pomocou API kľúčov, statické dáta, ktoré sa vygenerujú raz a môžu tam ostať. Hej, čiže veľmi, veľmi to záleží od vášho use caseu a od toho, čo chcete použiť, ale primárna ukážka je to, že je to veľmi jednoduché sa v dnešnej dobe naučiť niečo nové a posunúť svoje skily. Firmy to budú vyžadovať pravdepodobne, už to vyžadujú, ale pravdepodobne budú vyžadovať ešte viac, aby ste v podstate zvýšili svoju produktivitu tým, že viete priniesť ďalšiu pridanú hodnotu tým, že im ukážete, že aha, ja sa učím, ja mám takýto skill, ja sa chcem posunúť niekde ďalej. To vidím napríklad aj u nás v MSG. Ako ma už predstavovali chalani, moje meno je Jakub Novák, pracujem aktuálne ako systém inžinier pre MSG Live Slovakia. Tam niekde vzadu pri výťahu máme stanok, tak kľudne sa zastavte a budem v podstate do konca dňa, budem chvíľku dole po prednáške a potom budem aj pri stánku, čiže ak vás niečo zaujíma a nestihneme to v Q&A, kľudne sa zastavte, rád sa s vami porozprávam. My viac menej vyvíjame poistno-matematické modely a ďalej bude aj ukázané, že aký je vlastne ten rozdiel medzi nejakým freelancingom a tým, o čom sa tu rozprávame a takým korporátnym svetom, v ktorom sú naozaj že miliardy a miliardy eur, kde nemáte žiaden priestor na to urobiť chybu a nemôžete si dovoliť použiť blackboxové riešenie, kde neviete, ako ste sa dostali k tomu výstupu. Že až ako zásadný je to rozdiel, keď si niečo robíte vy ako domáci projekt alebo pre nejakého malého klienta a prečo v korporátom to trvá trošičku dlhšie adaptovať sa na takéto technológie. No a teraz, čo vidím veľmi často, je taká kontroverzná téma, že nahradí AI developerov. Lebo na jednej strane počúvame, že je to iba obyčajný hype, na druhej strane počúvame, že všetci, ale že úplne všetci prídeme o prácu a vlastne nikto nikoho nebude potrebovať a že firmy by vlastne mali platiť dane z toho, že vyberú ľuďom prácu a je to celé také rozporuplné, že či teda dôjde k nejakému brutálnemu zvratu a nástupu AGI a my už vlastne budeme len takto sedieť, ako keď ste pozerali Voliho a presúvať sa na nejakých loďkách a na kresielkách a nič nebudeme robiť. Alebo sa to nestane. Zerám, že už hlasujete. 33 ľudí už hlasovalo. Ešte chvíľku nechajme. No v podstate, čo vidím u nás napríklad vo firme je, že nie je záujem redukovať pracovné miesta. Že je záujem implementovať umelú inteligenciu, ale nie za účelom toho, aby sme sa tých ľudí zbavili, ale za účelom toho, aby sme zvýšili ich efektivitu. Že poďme dosiahnuť viac, poďme tým ľuďom, ktorí už sú experti, dať nejaké superschopnosti, poďme im pomôcť vygenerovať viac kódu alebo napísať viac kódu, ktorí budú stále kontrolovať, ktorí si budú stále čítať, musia sa na to pozrieť, lebo stále to musí prejsť ľudskou kontrolou. Ale napríklad mám kolegov, ktorí mi povedia, že no tak takúto funkciu som potreboval debugnúť, no tak som to hodil do Copilota. On mi to krásne rozpísal, ešte mi povedal, že vlastne v novej verzii Javy sa používajú, ja neviem, ako sa volajú tie zátvorky, nikdy po slovensky neviem, ako sa to volá, že sa dajú použiť 2 zátvorky a že vám to urobí že je nová funkcionalita v novej Jave. A hovorím, že no vidíš, a on hovorí, že tiež nevedel, že niečo také vôbec je možné, hej, až dokiaľ to v Copilotovi si to neprečítal a je to, ušetrilo mu to niekoľko hodín práce len tým, že v podstate to dal analyzovať tú konkrétnu časť kódu, ktorá nebola nejako tajná, nebolo to v podstate, že by vynášal nejaké firemné tajomstvá von, bolo to iba čisto o analýze nejakého z nejakej štandardnej funkcie kódu. Možno niektorých
presne to sa mi páči, že ste si väčšina z vás vybrali, že možno niektorých, lebo prečo by sme sa mali, keď som ukazoval na začiatku áno alebo nie, prečo by sme si mali vybrať jedno alebo druhé? Máme 2D objekty, prečo z nich nevytvoriť jedno nové 3D? Keď spojíte kužel a kruh, tak teda trojuholník a kruh viete vytvoriť kužel. Prečo nevytvoriť niečo nové? Prečo by sme sa tých ľudí mali zbavovať? Veď my zrazu tým ľuďom vieme dať veľmi, veľmi silné nástroje do rúk, ktoré im pomôžu developovať viac, ktoré im pomôžu dosiahnuť vyššiu efektivitu, hej, 10x developer a tak ďalej. Že teraz nemusíme nutne tlačiť na to, že ty teraz musíš napísať, neviem, či ste zaregistrovali, bolo, že nemenovaná sociálna sieť vyhadzovala ľudí podľa toho, aký počet riadkov kódu napísali a Linus sa k tomu vyjadril, že toto používa ako metriku, tak nemá čo robiť v IT a v programovaní, lebo to nie je vôbec smerodatný údaj. A viac menej, že my nechceme teraz tých ľudí nútiť, že teraz musíš to používať a musíš, lebo inak proste, keď neurobíš 10-krát toľko kódu, tak proste nie si dostatočne produktívny. Nie, veď veľakrát stačí aj druhý názor. Čo sa stáva, čo vidím aj pri mojich nielen kolegoch, ale ľudí v okolí, ktorí pracujú v ITčku, zrazu jeden človek je schopný urobiť prácu 3 ľudí. Lebo väčšina developerov, ktorých ja poznám, sa nechce rozprávať s nikým iným. Ťažkí introverti, najradšej sedia doma, nevychádzajú z domu, moji kamaráti. Nevychádzajú z domu fakt akože košik.com či SK, či ako sa to volá, donáška potravín, ideálne proste, že nikde neísť, má zatiahnuté žalúzie, dajte mi pokoj. A zrazu ten človek nemusí ani len že na ten Teams meeting a nikde sa prihlásiť, lebo on je schopný si urobiť vývoj, je si schopný si to nejakým spôsobom otestovať, keď rozumie základu, quality assurance, je schopný to dostať do produkcie, nemusí sa s niekým radiť. Hej, že ten človek zrazu je schopný už ušetriť ako keby na ľudskej sile 2 ľudí. To neznamená, že sa tých 2 ľudí zbavil, to znamená, že tých 2 ľudí nepotreboval na to, aby ten konkrétny produkt. Čiže tí 2 ľudia vedia zase robiť niečo iné, hej. Čiže veľmi, veľmi to vie zvýšiť a transformovať to, ako ľudia pracujú. Čiže nie je to o náhrade, ale skôr o tej transformácii k tomu, že dobre, poďme sa baviť o tom, že už to tu je. Už sa toho pravdepodobne nezbavíme. Čiže rozprávať o tom, že nie, poďme to zastavovať. Ako keď som bol v škole a povedal mi, nemôžeš použiť, vtedy to bolo ešte ChatGPT, nemôžeš použiť ChatGPT na svoju prácu. Že jakže nemôžem použiť ChatGPT, že akože sorry, ako to chcete odkontrolovať. Potom boli, že ideme robiť checker na to, že či text napísala umelá inteligencia. Dali sme to do checkera, a mi povedal, že áno, napísala to umelá inteligencia, tak som to hodil do ChatGPT, napíš to tak, aby to nedetekovalo, už to nedetekovalo. Akože, ako chcete toto odkontrolovať? Čiže, ale táto technológia už existuje, musíme sa naučiť používať, zbytočne sa predtým budeme schovávať a dávať si takto ruky na hlavu, že nie, alebo teda robiť pštrosý efekt, že strčím hlavu do piesku a budem sa tváriť, že mňa sa to netýka. Môžeme to využiť, môžeme spojiť ľudskú kreativitu so schopnosťami umelej inteligencie a vytvoriť niečo nové riešenia, optimalizovanejšie riešenia, úplne nové možnosti otvára táto technológia. Problém je, že tým, ako jednoduché je niečo vytvoriť, tak nám vzniká strašne veľa možností. A strašne veľa nových technológií, ktoré sú nie vždy bezpečné. Keď registrujete napríklad taký OpenCloud, tak to je úplne že taký emmental bezpečnostný, hej, že šerujú si medzi sebou agenti kľúče a tak ďalej. Ja čo deň takto nové CVčko, ktoré vidím na OpenCloud, ako určite, VS Code by sa chcel aktualizovať. Určite sa to časom bude zlepšovať, ale že v podstate práve tu dochádza k tomu, že ten trh sa začína nasycovať veľmi veľkým množstvom nástrojov a vy si musíte vedieť vybrať. Ale ako si vybrať, keď každý deň vyjde pomaly nový model? Raz vyjde Kimi 2.6, raz vyjde Opus 4.7, raz vyjde Gemini 3.1 Pro Preview, potom vyjde DeepSeek V4 Pro. Každú možnosť, alebo teda každý nástroj, ktorý si vyberá, zabíja alternatívy a každý výber má cenu. Čiže vy musíte vedieť zhodnotiť, a teraz, čo ja som veľakrát spozoroval sám na sebe, že aká je tá decision density, aká je hustota rozhodnutí, ktoré som schopný prijať za určitú jednotku času. Koľko správnych rozhodnutí som schopný prijať za deň, keď niečo chcem vydevelopovať. Aký bude technický dlh, ak si vyberiem niečo zle. Čo budem robiť, ak zistím v polovici projektu, že som si vybral zlú technológiu. Čiže tu chcem ukázať aj to, že vy stále musíte mať znalosti technológií, musíte vedieť, poznať ten use case, ktorý chcete vytvoriť, alebo to, čo chcete dostať von do internetu, či nemusí to byť do internetu, nemusí to ísť von na internet, môže to byť samozrejme nejaký lokálny projekt, veľmi veľa, ja som predtým programoval robotické ramena PLCčka, veľmi veľa výrobných podnikov teraz sa snaží si optimalizovať svoje linky a výrobné zariadenia pomocou umelej inteligencie, lebo zistili, že zrazu, my nepotrebujeme platiť 30-40 tisíc eur ročne za licenciu, keď na to vieme napojiť Claude Code, ten pochopí, ako to funguje a bol schopný reálne urobiť tú výrobnú linku efektívnejšou. A zrazu
proste znižili svoje náklady rádovo v desiatkách tisíc eur ročne a nemuseli do toho investovať až toľko peňazí a času. A naozaj im to pomohlo. Čiže každý nástroj, ktorý si vyberieš, tak zabíja niekoľko možných ďalších alternatív a nesie to aj tú zodpovednosť, že čo ak som si vybral zle. Čo by sa mne niekoľkokrát stalo, keď som začínal generovať web stránky, že snažil som sa dostať do toho, že akým spôsobom využiť to, lebo určite viete, vygenerovaná web stránka väčšinou vyzerá ako vygenerovaná. To sme sa bavili teraz, niekde tu sedí pán, s ktorým sme sa bavili, tam je, prinášam stánku, že ako donútiť tých agentov, aby tie weby nevyzerali ako vygenerované. Že ako to urobiť tak, aby to vyzeralo, že to robil dizajner. No jednak sa to už dá zobrať, že viete zobrať dizajn z Figmy, už som si to overil, lebo na jednom projekte som to začal robiť tak, že v podstate som schopný preniesť takmer jednak jednej dizajn z Figmy do kódu, s tým, že už je optimalizovaný pre web stránku, bez toho, aby som mal developerskú licenciu, lebo tá stojí celkom slušné peniaze. Ale v podstate len na základe toho, čo je nakreslené vo Figme, nejakého SVGčka, JPGčka, ktorému ukážem CSS, všetky layers a jednotlivo to viete prechádzať, dokážete iterovať do toho, že dostanete jednak jednej ten dizajn. Sem tam sa stalo, že nesedeli nejaké pixely, otvoril som kód, upravil som si to tak, ako to malo byť. Hej, tu prichádza to, že musíte vedieť čítať ten kód, jasné. Ak sa začínate učiť, pravdepodobne nebudete rozumieť úplne všetkému, ale stále vám to vie veľmi, veľmi pomôcť. Veľa vie tá umelá inteligencia vysvetliť, to sa mi veľmi páči, ja sa strašne veľa pýtam. Ja sa zadám nejakú úlohu, ale v momente, keď mi niečo nie je jasné o tej technológii, ja jej nič neverím. Čiže keď mi dá nejaký výstup, ja chcem hneď zdroj. A ukáž mi, kde si to našiel a povedz mi, prečo je to takto a ukáž mi, ako si sa k tomu dostal, ako si došiel k tomuto výsledku, on vám to pekne nalinkuje. Ja už si otvorím ten článok, nestrávil som 3 hodiny prehľadávaním 15 článkov na internete, pozrel som si jeden konkrétny odkaz, ktorý mi to dalo, našiel som tam tie informácie, ktoré som potreboval, urobil som si ešte nejaký cross-reference s inou stránkou, aby som vedel, že to nie je nejaká hlúposť, lebo však mohol to byť vygenerovaný text. Čiže urobil som si to, ja veľmi rád používam dokumentáciu samotných akože tvorcov, veľmi veľa open source kodu, teda open source nástrojov sa snažím používať, čiže veľmi bohatá dokumentácia, pozriem si dokumentáciu, tým pádom viem, že áno, povedalo mi to pravdu, prečítal si tú dokumentáciu, nie, zase halucinoval, vymyslel nejakú sprostosť. S ktorou AI? Keď sa chcete teda pohnúť ďalej, hej, že už ste si vybrali napríklad v tomto prípade, už sme si vybrali, dajme tomu, že budeme používať Visual Studio, môžete použiť kurzor, čo vám vyhovuje viac. GitHub na to, aby sme dostali ten kód niekde von. Ak potrebujete nejaký compliance, viete si self-hostovať nejakú verziu Git-T, či čo to je, tuším, že, alebo GitLab sa dá. Viem, že GitLab som mal self-hosted inštanciu, ktorá bola v podstate neúplne odrezaná od internetu, ale iba na API kľúča, len veľmi selektívny prístup a vedel som, že ten kód je môj. Ten kód neposielam niekomu inému, kto ho bude analyzovať, lebo to bolo na mojom serveri. Čiže veľmi záleží zase od use caseu a Vercel. Áno, americká technológia, aktuálne neviem o tom, že by sme mali tak jednoduché a používateľsky prívetivé nástroje, alebo teda takéhoto poskytovateľa európskeho. Ak ho nájdete, veľmi rád sa na to pozriem. Ja z môjho len takého rýchleho vyhľadávania som došiel k tomu, že Vercel je zatiaľ pre môj use case najlepší. Prečo? Má CLIčko. Podľa čoho dnes vyhľadávam nástroje? Podľa toho, či sa dajú ovládať cez terminál. Ja som nikdy nemal rád Gujko, že aj keď som opravoval nejaký počítač a prišiel ticket, tak ja som to vždy riešil tým spôsobom, že som si proste otvoril terminál a pripojil som sa na ten počítač a riešil som to cez terminál, že ja všeobecne nemám rád Gujko. A čo nemá rada umelá inteligencia, tiež nemá rada Gujko, lebo musí hľadať tlačítka. Čiže ak sa to dá ovládať cez terminál, je to pre vás úplný ideál, lebo ste schopní si vytvoriť kódové studio, viete ho pušnúť na GitHub, urobíte klasicky cez terminál, sa prihlásite do GitHubu, vyskočí vám okienko na Chrome, prihlásite sa, zavriete, viete si nastaviť tie povolenia, aby to nerobilo samo, aby sa vás to vždy opýtalo predtým, než urobí nejaký push, než urobí nejaký pull request a bude meržovať, hej, čiže máte tam tú bezpečnosť ako tak zachovanú, stále treba zvážiť, že či ste ochotní podstúpiť to riziko, že niekedy sa to vymkne kontrole a ten agent si urobí, čo sa mu zachce a či máte urobené dostatočné bezpečnostné opatrenia na to, aby ste vedeli zvrátiť, ak to niečo poškodí. No a nakoniec ten Vercel. Ten má takú výhodu, že keď prepojíte vlastne GitHubový projekt na Verceli, tak on automaticky deployne váš web vždy, keď urobíte akýkoľvek push, či už pull request mergenete, alebo urobíte push priamo do mainu, tak vám to automaticky deployne buď na staging, alebo na živú webku. Viete si dokonca aj nastaviť, že či to má deployovať na staging a vy to potom preklopíte na production, alebo to bude priamo do productionu. Záleží zase, ako si to chcete vy vybrať. S ktorou AI? No a tu prichádza to, že vlastne, čo vám vyhovuje.
Vy si musíte vedieť vybrať, že áno, s týmto agentickým systémom, napríklad s Claude Codom sa mi robí oveľa lepšie, lebo má dobrý reasoning, alebo s DeepSeekom sa mi robí lepšie, lebo má veľmi dobrú matematiku a používa to Mixture of Experts, takže je veľmi lacný. Či použijete Codex, ktorý je zase má nejaké nové schopnosti, aká je hustota prietoku tokenov, aká je spoľahlivosť toho modelu, koľkokrát urobí chybu, ako veľmi ho budete musieť mamičkovať, aby ste ho dostali ten produkt do toho stavu, kam sa chcete dostať, alebo použijete proste open code a napojíte si tam to, čo potrebujete a budete sa switchovať medzi modelmi vtedy, keď vám to bude vyhovovať. Viete si tam developovať, neviem, či sa to volá skill alebo plugin, nejako podobne ako v Claude Code. Viete si proste nadizajnovať to, že ako sa má v určitých situáciách ten agent správať a čo má robiť. Čiže načíta si to MDčko pred tým, než začne niečo robiť. No a čo ma veľmi zaujíma je, že keď už ste hovorili, že teraz ste písali a mali sme ten oblak tých jednotlivých nástrojov, ktoré ste používali, tak prečo ste sa rozhodli práve pre tie nástroje? Prečo, keď sa dá jedným slovom, prečo ste sa rozhodli pre využitie, dajme tomu, kurzoru, hej, a agentických systémov v kurzore? Prečo ste sa rozhodli na, dajme tomu, Claude? Či to bola compliance, či to bolo nejaké využitie, cena, rýchlosť, dostupnosť? Koľkokrát to padlo za posledné 2 mesiace, koľkokrát sa vám stalo, že ste niečo kodili a zrazu, že internal error, že API nie je dostupná, idete pozrieť na status page a zrazu zistíte, že Claude je dole, a že investigating o 2 hodiny, že už je to hore, ale vám to stále nejde. A potom zistíte, že je to v inom časovom pásme a že vlastne oni to ešte stále neopravili. Čiže firma platí, firma sa rozhodla, lepšie výsledky, referencie, praktickosť, diskusia vo firme. Ja strašne veľa striedam, že ja sa snažím byť pri tom, keď robím, agnostický k tým modelom, čiže nemám problém kedykoľvek vymeniť ten model. Vymením API kľúč, vymením prihlásenie, pokračujem ďalej. Na to je super ten open code. Keď proste jeden týždeň je lepší DeepSeek, tak sa používa DeepSeek, ak nejde o citlivé údaje, čo v mojom prípade nejde, lebo ja si robím súkromné projektiky cez to, tak v podstate je mi úplne jedno, aký používam model. Vezmem toho, kto je najlacnejší a ponúka najväčší výkon. Vidia lepší model, proste sa prepnem na API a pokračujem ďalej. A v podstate takto viete fungovať aj vy, ak ste dostatočne flexibilní a viete sa naučiť, ako tie jednotlivé modely fungujú a ako ich používať, tak viete veľmi, veľmi rýchlo prepnúť model a nie ste tým pádom vendor locked in, že nezáleží vám na tom, aký je prevádzkovateľ toho modelu, nezáleží vám na tom, že už je niekto silnejší, proste prejdete k tej silnejšej konkurencii. No a teraz k tomu samotnému, prečo sme tu web za 90 minút. Ja som mal iba 45 minút, čiže logicky vám nemôžem ukázať, ako urobiť web za 90 minút, ale ako som spomínal, tak tuto je QR-ko. Dám takto sa, aby som vám nezavádzal. V podstate viete si pozrieť, ja som to urobil fakt, že robil som to o 11. večer. Berte prosím ohľad na to, že len som hovoril to, čo vidím na obrazovke a preklikával som sa tými danými nástrojmi a snažil som sa dostať čo najďalej a čo najrýchlejšie. A v podstate, čo sa mi podarilo urobiť, že tuto na grafike som urobil, to je všetko inak vygenerované, však asi ste si všimli, že aj prezentácia. Ja zrazu som rád, že môžem vyjadriť to, čo si viem predstaviť. Že už nemusím vždy ísť, ešte stále používam veľakrát grafikov na to, aby nám urobili, hej, jasné, nevie to urobiť SVGčka, nevie to urobiť také pekné línie veľakrát. Som obmedzený na to, že niekedy sa to proste pomýli vo fonte, farbe, nedodrží tú kompozíciu, ale zrazu som schopný vyjadriť to, čo vidím v hlave. Keď ste ma videli na polovicu a polovica sa rozpadala, tak už viem konečne dostať von ten dizajn, ktorý ja si viem predstaviť vizuálne, len tým, že ho opíšem. A nemusím sa naťahovať s 2 ďalšími ľuďmi, že no tak teda, ja som tuto chcel mať viac tých čiastočiek, trošku inak som chcel mať otočenú hlavu, tu mám krivé zuby, to sa nepodobá na mňa, viem si to urobiť sám. No a v podstate, keď si pozriete, tu som použil DeepSeek, že ako urobiť ten web zadarmo alebo do 5 eur. Podarilo sa mi to urobiť zadarmo, lebo vlastne počas toho, ako som nahrával to video, som si spomenul, že už som dlho nepoužil Codexa. Teda v podstate v tomto počítači, na ktorom som nahrával, som nikdy nepoužil Codexa. Hovorím si, ideme vyskúšať to bezplatné, predplatné, že kde nás to až pustí. Myslím, že som urobil 5 alebo 6 iterácií, zmien. Jasné, ten web je inak online, musíte si pozrieť to video, nedal som sem link, ale je na preview domene, je to na stagingu. Čiže vy si viete pozrieť ten staging, že stále tam ten web je a boli tam nejaké základné iterácie. Bolo to portfólio úplne jednoduché, fakt, že jednostránkový web, nič extra, ale v podstate je to na ukážku toho, že pozrite, je to veľmi jednoduché dostať to na staging a napojiť domenu na Vercel je ďalších 5 minút. Nasmerujete jeden ačkový záznam, že všetky, hlavná domena a všetky subdomeny smerujú na Vercel, odstraníte štvoráčkové, ak sú tam, ak tam nie sú, tak v podstate máte vyhraté, to je všetko, čo potrebujete. SSL-ko sa zabezpečí samo, web je online.
smerujete priamo na produkciu. Opäť, keď si to zaplatíte, stojí to $20 mesačne, myslím, či $20 mesačne, tak si viete nastaviť, že toto je staging, toto je production, kedy sa to má ako sa to má preklopiť, kedy sa má čo ukázať, kam sa to má nahrať. Viete sa tam fakt s tým vyhrať, viete monitorovať, že aká je návštevnosť, aké resursy sa používajú, ako je server vyťažený. Viete to prepojiť front-end, back-end. Je tam kopec serverless funkcií, ktoré viete využiť bez toho, aby ste použili backend. Čiže naozaj viete sa s tým veľmi vyhrať a vie vám to veľmi pomôcť v tom, aby ste dostali ten prvotný nápad a začali s tým frontendom, ak s ním nerobíte. Lebo ja som tiež v podstate nejaký rok a pol dozadu nejako aktívne nešiel do vývoja webov, lebo na čo proste, mne to prišlo ako, že mňa to nebaví, ja to nechcem robiť, ja síce mám tú víziu, ale ja sa musím naťahovať so 4 ďalšími ľuďmi, jeden developer, tester, designer a ešte keď tam chcete dať nejakého product manažera, ktorý to celé bude riadiť, že vy sa s tým nemusíte naťahovať. A som povedal, že mne sa toto robiť nechce. A zrazu mám nástroj, kde ja viem urobiť všetko to, čo som nechcel robiť predtým a zároveň si viem sám skontrolovať kvalitu toho kódu, že aha, lint ma zastavil, lebo zistil, že som hardkodol nejakú farbu do kódu a pritom je to zakázané, že má používať design tokeny, aby som mohol jednoducho meniť farby. Hej? Čiže ja som stále schopný si pozrieť ten kód, OK, tuto bola chyba, nechcem to používať takto, zmením tie funkcie, nie, toto si predstavujem trošku inak. Umelá inteligencia je stále schopná urobiť to, čo ja si predstavujem tým, že viem sa pozrieť do toho kódu a viem povedať, že čo chcem, aby urobila inak. No a toto je v podstate len začiatok, to video a celkovo ten setup, ktorý som vám ukázal, lebo tie možnosti, ako vidíte, sú nekonečné. Tam, či to chcete mať ako čisto statický generátor stránok, môžete mať multitenant architektúru, môžete mať 20 webov s jedným backendom, kde budete mať x zákazníkov, ktorým sa bude zobrazovať rôzny obsah, budete odlúčení vaša domena od toho, kde je v podstate CMS-ko. Čiže ak to urobíte správne, nikto nevie, kde sa nachádza CMS-ko, nehrozí vám to, čo sa bežne deje pri WordPresse, že si pozriete štatistiky, nejaký WordFence, či ako sa volá ten firewall a vidíte, že vám to tam bombarduje niekto 2000 krát denne a snaží sa prihlásiť a že v kuse to filtruje nejaké IPčky, lebo v podstate nemáte žiadny CMS systém za tou stránkou. Viete to napojiť, ja mám zo pár stránok, keď to niekoho bude dole zaujímať, tak vám to viem aj ukázať, mám zo pár stránok, kde je prepojený frontend s backendom a dokonca som používal Directus CMS a najnovšie som sa hral s Payload, lebo Payload sa dá self-hostnúť a mňa väčšinou zaujíma, čo viem self-hostnúť a čo viem ovládať cez celičko, že to sú také dva parametre, ktoré ja skúmam. A ešte, ako často chodia bezpečnostné aktualizácie a či na to bolo veľa CVček, ale to už je do hĺbky, hej, že ako bezpečná je tá technológia, ktorú chcem použiť. Ale v podstate väčšinou ma zaujímajú pri tom prvotnom rozhodovaní, že či to viem ovládať cez terminál a či sa to dá self-hostnúť, lebo nechcem, aby mi unikali dáta. No a čo je problém vlastne s tým, že ľudia, aj veľakrát sa mi stane, že mi niekto povie z kamarátov, že no ale ja nie som schopný z toho dostať to, čo potrebujem. A ja stále hovorím, že ono to len multiplikuje to, čo vieš ty. Ak nič nevieš, 0x hoci čo je stále 0. Čiže ak sa nebudeš vzdelávať, nebudeš sa učiť, nebudeš sa posúvať v tých technológiách, ktoré chceš použiť, tak pravdepodobne to neurobí nič. Ja to rád hovorím, že garbage in, 10x garbage out. Čiže stále to bude proste, bude to zle. Ak nerozumiete tým technológiám, ktoré chcete použiť, tak máte problém. Ak rozumiete tým technológiám, vaše možnosti sú nekonečné a to, čo sme hovorili na začiatku, predstavivosť je jediný limit, ktorý vás bude brzdiť. A čo sa týka nástrojov a všetko vlastne, o čom som hovoril, tak viac menej, ja mám veľmi rád, čo povedal Marcus Aurelius, lebo veľa developerov, testerov, kamarátov z iných korporátov povedal, to nie je správne, to by sa malo robiť úplne inak. A ja mám veľmi rád jeho výrok, že všetko, čo počujeme, je názor, nie je fakt, všetko, čo vidíme, je perspektíva, nie je pravda. Každému vyhovuje niečo iné. Určite aj z vás niekto by bol schopný prísť a povedať mi, že nepoužívať Next.js, použij niečo úplne iné, lebo je to tá najlepšia technológia na svete, lebo s ňou robíte 10-15 rokov, dajme tomu nejaký starší framework, ktorý tu je tu naozaj dlho a ste schopní odôvodniť, že prečo ste si vybrali tú technológiu. Ja budem odôvodňovať tú svoju, lebo ja si myslím, že je dobrá, vy odôvodňujete tú svoju. Čiže naozaj 1000 ľudí, 1000 chutí, každý developer si vyberie, ale každý človek si vyberie to, čo jemu vyhovuje najviac a to, s čím je najviac zžitý, že je schopný dosiahnuť ten výsledok, ale samozrejme ideálne by bolo, ak by ste si predtým pozreli, či je to bezpečné, lebo už som videl niekoľko liknutých API kľúčov s nepeknými účtami, ktoré potom prišli. Čiže stále si overujte to, čo tá umelá inteligencia robí a že či je to bezpečné. No a to, čo som hovoril, že ako sa to vlastne prelíňa korporát s tým, čo ja robím súkromne, že sa bavkám, stále sa vzdelávam, snažím sa nájsť nejaké nové možnosti, ako vylepšiť svoje skily, aby som vedel aj spoločnosti priniesť nejakú pridanú hodnotu. Prečo sa v korporátoch až tak veľmi neadaptuje tá umelá inteligencia?
tak si predstavte u nás v MSG, že máme niekoľko desiatok klientov, pravdepodobne veľa z vás sú naši klienti, neviete o tom, stačí, že používate životné poistenie, ale že máte životné poistenie v niektorej z najväčších spoločností v Európe, AXA, Unica, Generali a ďalší. Tak ja mám veľmi rád taký use case, ja to stále hovorím to číslo, že AXA má u nás 100 miliard eur. Teraz si predstavte, že by sme sa pomýlili, že my by sme nevedeli vysvetliť, že ako je možné, že sme sa kiksli o jednu desatinu čiarku, že ups, stalo sa. Zrazu takto niekoľko stoviek miliónov, desiatok miliónov eur zmizlo. A vy neviete, kde sú. Hej? Čiže veľmi, veľmi jednoduchá odpoveď na to, prečo korporáty sú tak strašne opatrné, lebo sú to robustné stroje. Všetkých praktických kamarátov, ktorých mám v korporátoch, ktoré majú viac ako 100 000 ľudí, tak hovoria, že tá adopcia je pomalšia, lebo vyhodnocujú. Áno, aj u nás sa stalo, že mali sme nejaký vyhodnocovací proces, či môžeme daný nástroj od nemenovanej spoločnosti použiť. Ten proces trval, ja neviem, cez pol roka. Ten nástroj už o 2 týždne potom, čo vyšiel, nebol aktuálny, lebo vyšlo niečo úplne iné a my sme o pol roka vedeli, že ho nemôžeme používať. Hej, čiže opäť to závisí veľmi od toho, na čo to chcete použiť. Áno, pravdepodobne vo veľkej firme sa nestretnete s takou adopciou umelej inteligencie, ako si môžete dovoliť pri nejakých súkromných projektíkoch, ako si môžete dovoliť pri takýchto prezentačných webikoch, lebo nie každý problém môže ísť do promptu. A nie všetko chcete krmiť tými dátami niekoho iného databázu, niekoho iného systémy. Niekedy sa to proste nedá. Čiže aj tá adopcia, aj keď je, aj my sa snažíme veľmi prispôsobiť tomu, že ten trh sa mení a on sa bude meniť. Už je to tu, čo som povedal, je to tu a karty sú na stole, musíme hrať s tými kartami, ktoré máme. Žiaľ, môže sa hnevať kto chce a ako chce, že sa zmenila doba, proste this is it, nová doba, nové podmienky. Ale v podstate nás viaže, môžete vidieť niekoľko pilierov, nás viažu regulácie, audity, compliance, bezpečnosť tých dát a tak ďalej. Čiže v podstate my sa snažíme čo najbezpečnejšie, čo najtransparentnejšie whiteboxové riešenia priniesť do toho korporátneho sveta, aby sme to my interne boli schopní použiť a aby sme vedeli v podstate dodať lepší výsledok našim klientom pri zachovaní štandardnej bezpečnosti, tých vysokých štandardov, ktoré držíme v bezpečnosti pri vyvíjaní kódu. Čiže buďte opatrní, ale zároveň buďte zvedaví, lebo v podstate zvedavosť a predstavivosť sú dve veci, ktoré vás držia od toho, aby ste sa naučili nejaký nový skill, a to nemusí byť nutne programovanie. Veď keď ste si už niekedy písali s akýmkoľvek LLM-kom, tu som primárne hovoril o nejakých coding tooloch, OpenCode s DeepSeekom, Codex, Claude Code, ale v podstate sa to dá uplatniť úplne na všetko. Vy ste schopní dnes zobrať prakticky akýkoľvek skill, alebo akúkoľvek zručnosť, aby sme to povedali po slovensky, ktorú používate v práci a ste schopní ju rozvinúť za pomoci umelej inteligencie. Opäť musíte si overovať tie zdroje, lebo veľmi rado a veľmi často to halucinuje. A naozaj len to, čo vy ste schopní si predstaviť a ste schopní vizualizovať v hlave, že ako sa tam chcete dostať, nejaká vízia, kam sa chcete dostať, je to, čo vás brzdí od toho, aby ste to dosiahli v dnešnej dobe. Lebo naozaj, za môj život, ja som začínal, to som zabudol povedať, ja som začínal s elektronikou a s programovaním tak, že prvá vec, ktorú som dostal do ruky, bol medený pliešok, malý zverak a pilník. A mal som vyrobiť blikač. To znamenalo, že si ho pekne uchytiť a šuchať s pilníkom, aby som ten medený pliešok rozdelil na niekoľko častí a mohol som spajkovať medzi tým kondenzátory, tranzistory, ledky, on to napojiť na nejakú baterku a sledať, že wow, ono to ožilo. A vtedy som sa učil, že ako fungujú nulky a jednotky a to bol úplne že začiatok, to som mohol mať, to som bol niekedy ešte na základnej škole. Čiže toto bolo úplne, že prvé, na čo som sa pozrel a odvtedy v podstate vidím, ako sa to vyvíja, vidím, ako sa menia tie systémy, že to, čo niekedy bolo naozaj absurdne nemožné, je dnes možné urobiť za víkend a sám. Čiže... máme aj otázky. Ja som zabudol, že nakoniec som dal túto. Čiže buďte zvedaví, vzdelávajte sa, používajte najnovšie technológie, ale zodpovedne. A poďme pozrieť ešte, že aké boli otázky. Majú v dobe AI zmysel rekvalifikačné kurzy? Má človek šancu zamestnať sa ako junior po takomto kurze? U nás je málo otvorených juniorných pozícií, ale nie je to kvôli umelej inteligencii, je to kvôli, ja by som povedal, že tomu prostrediu, ktoré je pre študentov dosť, alebo teda pre mladých ľudí, ktorí práve prichádzajú dosť nehostinné v tej oblasti, v ktorej sa my zameriavame. Určite by sa to dalo zlepšiť, ale myslím si, že veľa tých... Otázka je, aký rekvalifikačný kurz. Lebo ja vidím teraz veľa kurzov na používanie umelej inteligencie, asi 2 som si tak trošku pozrel a v podstate neboli zlé, lebo učili toho človeka tie úplne fundamentálne veci, že ako rozmýšľať, ako zadávať. Hej, že
veľa ľudí nadáva na to, že v škole vás nič nenaučia. Ja stále hovorím, že v škole vás majú naučiť, ja som vyštudoval elektrotechnickú priemyslovku, 2 týždne som sa ohrial na fejke, potom som si povedal, že to nie je pre mňa a odišiel som. Ale ja som nikdy nenadával na školu, ani na strednú, ani na vysokú. Ja som si povedal, že pre mňa to nemá zmysel, lebo mňa to nebaví, ale nikdy by som nepovedal nikomu, že to teraz nemá robiť. Že čo vás to má naučiť, či škola, či kurz, či rekvalifikačný kurz, dokáže vás to naučiť algoritmicky rozmýšľať, dajme tomu rozbiť obrovský problém na veľa malých častí, lebo keď sa pozrite na to, že chcem vytvoriť aplikáciu, ktorú bude používať milión ľudí, nedosiahnuteľné. Ak si to rozbijete na kopec malých kúskov a zrazu vidíte tie jednotlivé tasky, ktoré ste schopní kúsok po kúsku splniť, a možno to nebude hneď milión, možno to budú 2 ľudia, vy a váš kamarát. Ale aspoň niečo ste vyvinuli, hej, že už ste si to vyskúšali. To znamená, že možno to nevidia ani na budúce, možno to nevidia o ďalších 30 pokusov, ale možno to raz vyjde. Začali ste niečo robiť a tie kurzy vás majú primárne naučiť, že ako to používať. Ťažko povedať, či sa zamestnať. Ja si myslím, že teraz je dosť veľký dopyt aj po freelanceroch. Čiže otázne je, chcete byť zamestnaní, alebo si idete rozvíjať nejaké mikropodnikanie spolu s týmito všetkými nástrojmi. Anonymous názor na AI je ďalší level abstrakcie, ako napríklad compiler v minulosti, možno sugestívne. Zásadne s týmto prehľadom nesúhlasím, preto ma zaujíma iný pohľad. Nie som si istý, či som úplne správne pochopil, čo myslel autor otázky, takže keď tak sa môžeme porozprávať dole, že čo ty myslel a čo si myslím ja, aký je môj názor. Spomínali ste Figma Code, názor na Cloud Design ako potenciálny Figma killer. Neviem, skúsili ste si Figma Design? Že až aké je to, koľko tokenov? No, zatiaľ to nie je na tej úrovni, že by som povedal, že Figma killer, aj keď akcionári Figmy si to asi nemyslel, alebo hneď keď, neviem, či ste videli ten pokles Figmy, keď vyšiel Cloud Design, ale ja som si to skúšal, my sme to dokonca skúšali na jednu prezentáciu, že vygenerujeme ten design prezentácie v Cloud Design a veľmi radšej používam Nano Banana, lebo toto bolo celé vygenerované, čo ste videli cez ChatGPT, s tým, že ja som ho stále moderoval, že OK, chcem takéto farby, ideme sa držať takéhoto kontextu, čo vám s tým chcem povedať, čo by ste mali vy si odniesť z toho, keď sa pozeráte na to, že ja chcem, aby ste sa sústredili na to, čo hovorím ja, nie na to, čo je na slajde. Hej, a postupne sme iterovali takto a dostali sme sa k tomu, že som vygeneroval tie obrázky. To je jedno, či použijete Nano Banana, či použijete ChatGPT, čo vám vyhovuje viac opäť. Čiže nemyslím si, že v najbližšej dobe je to nejaký Figma killer. Určite to bude ďalší nástroj, ktorý si obľúbi veľa ľudí a bude ho používať, ale či to je killer, to je veľmi ťažko povedať. Súhlasíte s tým, že teraz nepoužívate umelú inteligenciu vo vývoji, znižujete svoju konkurencieschopnosť a prehrávate v porovnaní s konkurenciou? Nemyslím si, lebo veľakrát to budú vyžadovať tí klienti. A to, čo som povedal, hej, kliknete sa v jednej desatinej čiarke a zrazu zistíte, že vám niekde chýba pár miliónov eur, že keď to klient je schopný akceptovať, tak OK, ale toto vám neakceptuje nikto. Čiže ja si nemyslím, že strácame nejakú konkurencieschopnosť. Paradoxne, európsky trh už máme ako tak nasýtený a teraz sa snažíme expandovať do Ameriky. Máme prvé dema za sebou v USA a v podstate uvidíme, ako to pôjde tam. Potom nás čaká zvyšok sveta, čiže nemyslím si, že znižujeme nejako extrémne konkurencieschopnosť, lebo prostredie bankovníctva a poisťovníctva je extrémne konzervatívne v tomto. Že naozaj tam chcú všetci vidieť, ako presne ste sa k tomu dostali, všetko na nejaký audit, log. Európska únia má šialené regulácie, ak si dáte len, že regulácie vo vývoji poistného softveru, dajte si to do Google a že AI overview, že koľko vám vyjde regulácií, že čo všetko musíte spĺňať, že to nie je len tak zase, že nám príde niekto a povie, že no a teraz chceme, aby ste nám urobili, že AI. A naše poistenie bude, že AI poisťovňa. Čiže nie je to úplne, z môjho pohľadu, to nefunguje úplne takto v našom prostredí. Vďaka Bohu sme trošku stabilnejší tým pádom ako ostatné prostredia, kde vidíte, že zrazu cez noc príde o prácu 30,000 ľudí, lebo ideme v nemenovanej americkej spoločnosti, lebo ideme investovať do AI infraštruktúry. Hej, že toto sa mi absolútne zase nepáči. Čiže ťažko povedať, ja si nemyslím osobne, že by sme nejako znižovali konkurencieschopnosť. A myslím, že asi máme všetky otázky. Neviem, chalani, vy ešte máte nejaké otázky? No, ja by som iba povedal, že... Bližšie, lebo ja nemám sluchatka. OK, idem. Čiže díky moc, že si nám to takto odprezentoval, že aj si to sám takto zmanéžoval, že si už prešiel tie otázky. V našom slajde máme, ale čo ste tu vlastne zadávali na tento QR kód 2 otázky, tak budú generované stránky skrz agentov znamenať koniec pre CMS-ka? No nie, to je, podľa môjho názoru, to je to, čo som hovoril, že to záleží od use case. Na čo vám je CMS-ko, keď robíte napríklad web stránku pre, dajme tomu, niekedy dávnejšie som robil pre elektrikára.
Hej, on tam chce mať kontaktné údaje, chce tam mať nejakú fotku a chce tam mať zoznam služieb, ktoré ponúka. On tam v živote nepôjde, vy to budete upravovať. Vy stravíte neviem koľko desiatok minút, hodín nastavovaním CMS-ka, prepájaním a v konečnom dôsledku ste vy jediní, kto to bude používať. Ja nemám rád používať CMS-ka na takéto jednoduché stránky. Ja to radšej upravím v kode a znova to deploynem. Ale zase, veľmi záleží od preferencií toho používateľa, od toho, kto to vyvíja. Na zložitejšie use case určite by som použil CMS. Ja neviem, máte stránku, ktorá má články, kategórie, tagy, chcete to filtrovať, chcete sa s tým hrať, určite si nemyslím. Ja dokonca som sa teraz začal viac opäť zameriavať na CMS-ka a skúmať, že to, čo som hovoril, to payload CMS, že akým spôsobom my vieme self-hostnúť to riešenie a používať jeden centralizovaný systém pre viacero webov. Hej, že ako riadiť v podstate, že nemám 20 inštancií, kde, dajme tomu, odíde človek a ja na 20 miestach musím mazať používateľa, lebo to CMS-ko nepodporuje nejaký multisite, alebo použijem WordPress multisite, ktorý je tiež neúplne ideálny na nastavenie. Tak som si vybral aktuálne payload CMS, lebo je to zmes Node.js, Next.js, takže uvidíme, neviem, možno, že to bol chybný výber, ale zatiaľ sa mi to páči. Aj technologicky, aj funkcionalitou. Prečo sa neopýtať AI-ka, že aká technológia je najlepšia na daný problém? Opýtajte sa 3-krát za sebou toho istého AIčka, že čo vám povie. V rôznych četoch. Pravdepodobne príde vždy s nejakou inou technológiou. A vždy vám povie, že a naozaj však minule si tvrdil, že nemám použiť, že payload, ale Directus. Áno, prepáč, milil som sa, máš pravdu, Directus je úplne najlepší program, ktorý môžeš použiť na tento typ use caseu. A poviem, počkaj, však pred chvíľou si tvrdil, že je to payload. Áno, prepáč, milil som sa, hej. Musíte si nakoniec ste vy tí, ktorí si vyberajú ten nástroj a ten framework alebo tú technológiu, s ktorou budete pracovať, takže ja by som sa v tejto, nehovorím, že sa to nestane v budúcnosti, že vám nepovie to najlepšie možné riešenie, ale v aktuálnom stave, keď sa na to pozerám a keď to používam ja ako používateľ, neverím tomu, ja tomu neverím ani slovo. Ja si to chcem overiť. Ja sa chcem pozrieť, ja si chcem otvoriť dokumentáciu, že či naozaj to má tie funkcionality, ktoré to tvrdí, že to má. Čiže Čo najkomplexnejšie si vytvoril cez AI-ko? no ešte k tomu nemám spracovanú úplne že dokumentáciu, ktorá právne by mala byť, čiže nechcem to veľmi povedať, že tuto nahlas, ale keď sa nastavíte dole, tak vám to rád ukážem. Má to 5,4 milióna záznamov, komplet frontend, backend, Prisma schémy, úplne všetky migrácie databáz, následné úpravy databáz boli spracované umelou inteligenciou. A viac menej vytvoril som to pre seba, lebo ja väčšinou riešim svoje problémy, že nemal som nástroj, kde by som si mohol len tak svojvoľne stiahnuť dáta akékoľvek firmy, verejne dostupné dáta napríklad z obchodného registra. Nemal som nástroj, kde ja by som bol schopný vycúcať tieto dáta bezplatne, štandardizovanou nejakou schémou. Tie digestory, ktoré som našiel online, sa mi nepáčili, tak som si vytvoril vlastné riešenie, ktoré má aktuálne, tuším, že za 7 dní okolo 10 000 zobrazení čisto z organiky na Google, okolo 3000 preklikov len za posledných 30 dní. Ak si správne pamätám, viem vám ukázať tú analytiku, ak sa zastavíte dole, nemám problém vám tu vyšerovať, že naozaj to, o čom som hovoril, aj v realite používam, že nie sú to len rečičky, že to vám niečo porozprávam a potom sa idem naspäť zašiť za počítač a všetko píšem ručne kód. Čiže ak vás to zaujíma, kľudne sa zastavte, ja si vezmem počítač a viem vám poukazovať, že čo a ako používam. OK, super. Ja mám ešte možno na záver otázku, že je OK na Verceli a vlastne na tom payloade a na tom CMS-ku stavať aj nejakú komplexnú apku, alebo je to viac o tých takých prezentačných toto je tak zase, akú apku, hej. Hej, že ja by som už asi potom si vyberal skôr, že aký je backend a čo to bude. Napríklad Payload má teraz najnovšie rozšírenie pre e-commerce. Ešte som to neskúšal, ten e-commerce plugin, ale viem, že najnovšie to pridali, už to má nejakú tú dobu, ale viem, že to pridali, čiže v podstate už ste schopní urobiť e-shop. Ako presne to funguje, neviem, ešte som si to nepozrel, nechcem vám klamať, ale v podstate veľmi zase záleží od use caseu. Niekde je lepšie si zobrať proste, ja používam osobne Hetzner, lebo veľmi, veľmi rýchle nastavenie a veľa funkcionalít to poskytuje, čiže za ten pomer cena výkon, hej, že ste schopní za 20 eur, ja mám za 20 eur, tuším, že 4 servery, ktoré medzi sebou si štebotajú a komunikujú, čiže v podstate veľmi záleží opäť od use caseu. Niekde sa vám hodí, že si všetko nakodíte custom backend, niekde použijete CMS-ko, niekde použijete tých frameworkov je nekonečno. To, čo som povedal, každý výber zabíja ostatné možnosti a môže to byť technický dlh a môže to byť správna voľba. Otázka je, že ako rýchlo ste schopní vyhodnotiť, že či je to správne riešenie. Čiže o rok sa tu zase vidíme s 90 minútami na prednášku na vytvorenie e-shopu, hej? Aha, to som nevidel.
Tak asi to tvoje slajdo ideálne, ak by si... Moje slajdo, ešte sú tam otázky? Hej, teraz vravel pán... Tak máme ešte 7 minút, tak sa pozriem. Problém je, že ja mám také veľmi zaujímavé heslo, tak chvíľku mi dajte, nech ho vyťukam. Aha, ale nevidím ich tuto. Sekundu. OK. 12 otázok tam ešte máš. Pozrieme sa. Áno, už tu niečo nabehlo. Dobre, dajme, že... To som už odpovedal. Máš ich tuto, tak... Hej, ja viem, ja ich odklikávam. Spomínali ste, OK. Množstvo CV, čo poviete za bezpečné? Tam, kde bolo veľa, či málo CV? Akože... CVčka budú asi, že stále, lebo neviem, či ste zaregistrovali teraz, čo bol ten nový model Mythos, neviem, kedy ho vôbec chcú releasnúť a niečo sa šepkalo, že sa spojili s najväčšími spoločnosťami sveta, lebo že vraj to bolo zrazu schopné. Odali také bezpečnostné problémy, ktoré v podstate neexistovali, alebo ľudia nevedeli o nich, že existujú. Ale nemyslím si, že je niečo ultra bezpečné. Otázka je, že čo je najmenej nebezpečná možnosť, lebo vždy nájdete niekoho, kto sa vás bude snažiť napadnúť, proste ľudia. Hackeri, ktorým to z nejakého dôvodu robí radosť. Generoval si všetky obrázky v PPTS AI? Áno, všetky. Úplne všetky. Nič som nepoužil ani akože nepoužil som ani screenshot, že by som si zobral nejakú fotku z fotobanky alebo z Google a hodil ju dovnútra, že chcem to, ako keby to vyzeralo na fotke, že všetko je úplne že čisto opisom a promptami a kontextom, že ako chcem, aby tá prezentácia vyzerala. Dobrý setup agentového vývoja a dobrú architektúru, môžem technológie jednoducho... No áno, to je ten agnostický prístup, to je to, čo som hovoril, že môžem kedykoľvek vlastne vymeniť tie modely alebo tie API kľúče a to, čo používam a tá dokumentácia a stavba toho konkrétneho repa alebo čohokoľvek, čo chcete vymeniť, kde to chcete vymeniť, to prostredie, bude dostatočne silná na to, alebo bude dostatočne opísaná na to, aby to bol akýkoľvek iný agent schopný prevziať a bol schopný pokračovať ďalej. Zase akože mať 1500 riadkové MDčka tiež nie je úplne ideálne, zahlcovací kontext, že to je celý ten prompt engineering a context engineering, že ako udržať ten kontext čo najčistejší, ale zároveň mať všetky informácie, ktoré potrebuje ten daný agent. Toto som už odpovedal. Dáme ešte raz na konci, za minútku, to videjko. Nemala byť táto session o orchestrovaní, no to je celá tá pointa toho, že vy už nepíšete ten kód. Vy máte niekoľko nástrojov, ktoré ste schopní prepojiť medzi sebou pomocou CLIčka. Ako ich prepojiť, opýtajte sa toho agenta, on vám povie, že áno, potrebujem, aby si spustil v termináli tento príkaz, ten ti otvorí okno v Chrome, kde sa prihlásiš k GitHube a dostaneš autentifikačný kód, teda ja ti dám autentifikačný kód, ktorý tam vložíš a tak ďalej. Čiže vy už orchestrujete to, čo chcete dosiahnuť, že vy robíte len, ťaháte za tie šnúrky, to je tá druhá snímka, ktorú som ukazoval, vy len ťaháte za tie šnúrky a už máte agentíkov, ktorí to robia za vás. Nemusíte výručne tam ísť. Áno, to prvotné nastavenie musíte urobiť výručne, ale potom už v podstate nemusíte tam chodiť, už len kontrolujete, že áno, je ten výstup, zodpoveda tomu, čo som chcel, je tá kvalita kódu taká, ako si predstavujem, spĺňa to tie štandardy, ktoré som si definoval. Hovorím, je to téma na oveľa viac ako na 45 minút, čiže toto je veľmi také okresané a veľmi zúžený pohľad na to, ako sa to dá použiť. Súhlasíte s tým, že už teraz nepoužívate, toto som už odpovedal. Nedáva zmysel používať MCP konektor ako CMS pre Easy Weby? Mne sa MCPčka až tak neosvedčili veľakrát, lebo mi to bralo viac toho kontextu, alebo teda väčšiu spotrebu som mal, keď som používal tie MCP tooly, ako keď som použil jasne definované API prístupy. Hej, že už som mal zadefinované, lebo nenaťahoval som nič do toho AIčka, on už mal definované v súbore, že ak sa stane X, použij takýto príkaz. Tuto je konkrétna funkcia, alebo toto je konkrétne API call, ktorý máš urobiť na túto adresu. Dajme tomu, zobraz mi niečo na webe, alebo trigger urob mi na novo refresh databázy pre toto konkrétne poličko, pre túto konkrétnu firmu. A v podstate to bolo, tuto je to QR-ko. To bolo v podstate aha nie, tu bolo. Zasekol som sa v polke vety, ale zabudol som otázku, lebo som prepínal na tomto. Prepáčte. Neviem, tak nejaké ešte otázky? Asi už všetko zaznelo, že máme čas už pomaly na konci, takže díky, že si tu dneska bol a to bol Jakub Novák, čiže potlesk. Ďakujem pekne. Dobre, super.